zdôrazniť, že pán Šimon, ktorý rozkráda naše lesy, ktorý predáva, tendruje, keď sa oháňa stále o tom, jak je transparentný a spravodlivý, pravý opak je pravda. Kradne a lúpi. Mňa by zaujímalo, vy ste od roku 2006-2010 boli súčasťou vládnej koalície, dneska deklarujete napríklad zníženie rovnej dane na 16%. Smer hovorí o progresívnej dani, vieme, že musíme konsolidovať financie v rámci Slovenskej republiky. Domnievate sa, že by v rámci, keby hypoteticky ste boli súčasťou spoločných jednaní, že by ste dospeli k nejakému konsenzu? Chcem zdôrazniť jedno, že mali by sme sa spýtať na jednu vec. Keď som zvýraznil ten problém s našimi dôchodcami a to, že sme podpísali vlastne ručenie v pevnom eurov, ale skoro do výšky 8 miliard eur. Ja sa pýtam, kde na to zobereme? Prečo sa mňa pýta každý z tých vyrehnených debilov, ktorí robia zo seba ministrov, prečo sa ma pýta, že skade zobereme my 100 eur pre našich zubožených a vyhľadovených dôchodcov? Skade my zoberieme 8 miliard eur pre niekoho, čo nemá nejaký súvis so Slovenskom. Ja sa na to pýtam. Ja vám jedno hovorím, že treba odpovedať veľmi jednoducho. Včera napríklad pán Lipšic veľkohubo rozpráva, že by trebalo zrušiť privatizáciu paroplynu v Bratislave. Ja hovorím, a Slovenská národná strana už dlhodobo hovorí, že treba zrušiť privatizáciu slovenských elektrární, slovenského plynárenského priemyslu, aj slovenských energetických rozvodov, lebo to bola lúpež tisícročia. Lúpež spáchaná na slovenskom národe. A týmto by sme my mali v svojej kase stovky miliard slovenských korún. A takto by som odpovedal všetkým tým, ktorí si myslia, že na to nemá Slovensko. Áno, my nemáme pre vlastných ľudí, ale máme na gréckych dôchodcov, ktorí majú 1300 eurové dôchodky. Na to máme. Chcem sa spýtať stále, ste mi neodpovedali prosím na tú otázku týkajúcu sa toho spoločného konsenzu a tej ekonomickej súčinnosti týchto vašich dvoch strán. Spomínali ste tú dobrú spoluprácu Smeru a SNS. Myslíte si, že v tomto smere by ste sa zhodli? Pozrite sa, je to vecou... Je to parlamentná demokracia a v parlamentnej demokracii rozhodujú jednoduché počty. Proste ten, kto má 76 hlasov, ten rozhoduje. Takže ja som presvedčený, že keď budeme mať dohromady viac než 76, možno viac než 80 hlasov v parlamente, je rozhodnuté o budúcnosti Slovenska a myslím budúcnosti, ktorá bude podstatne stabilnejšia, ako bola doteraz. Chcem sa spýtať na tie odnože Slovenskej národnej strany. Vieme, že vaša bývalá predsednička si založila stranu, takisto sú tu nejaké také frakcie, ktoré sa hrajú na národné strany. Ako to vy vnímate? Vnímate takú konkurenciu? Ja osobne si nemyslím, že tu niekto môže konkurovať po národnej stránke SNS. Som presvedčený, že aj zajtrajšia moja tlačovka, kde sa niektoré politické malé národné strany jednoznačne prihlásia k programu SNS. Dokonca aj Matica Slovenska budú jednoznačnou odpoveďou na vašu otázku. Ďakujem za rozhovor.